Já tě vidím. Ahojte. Aké ahojte? Okamžitě nás pustí von. Malečky, já toto nemůžem. To nás tu vážně necháš trčať? Aj svoju svokru? Čo ti na to povie Lidia? Já toto vážně nemůžem zrobiť. Však Julo by ma takový vyhodil, já tu robotu potrebujem. Nech sa páči. Toto jsme mali odložené s Krišom v našich tajných zásobách. Tak kušičkou si to tu můžete osládiť. Jasné. Akože my tu ostaneme trčať, ale keď nám dáš čokoládku, tak akože budeme na dovolenke, nie? Pána, já už musím ísť. Mal by som vás strážiť, ale já vám verím. Já teraz za Lidkou musím ísť, bo pondelok je. Ale já prídem, To akože čože je pondelok? Nie je veľkonočný, aby ju išiel popolievať. Ale v pondelok pracujú na decku. Ale prečo v pondelok? Ježiš, lebo Lidka si to tak nastavila. A nepýtaj sa dobre, pretože s tebou, moja zlatá, sa ja nebavím.